Takže dobré odpoledne, dámy a pánové, já by dovolte mi, abych vás tady přivítal v češtině, za což se omlouvám, při velmi, velmi výjimečné události, které jsme si vás dovolili pozvat, protože dneska tady proběhne výjimečná událost a troufám si tvrdit, že za malou chvíli tady uvidíte jedno z nejúspornějších, nebo možná vůbec nejúspornější vozidlo na Slovensku s, myslím, velmi zajímavou spotřebou. Ten důvod, proč jsme si vás dovolili pozvat, je při příležitosti představení týmu FMI Racing Team z Strojnické fakulty Slovenské technické univerzity v Bratislavě, protože tento tým za necelých 14 dnů se vydá na cestu do holandského Rotterdamu, kde se zúčastní už 29. ročníku závodu, které se jmenuje Shell Eco Marathon. Jejíž hlavním cílem je představit nebo umožnit studentům soutěžit s nejúspornějšími vozidly, které se, troufám si tvrdit, nejenom v Evropě, ale vůbec na světě pohybují, protože jsou to auta, které jsou schopné na jeden litr paliva urazit několik tisíc kilometrů. Než se pustíme do představení a dáme slovo všem vybraným vlastně členům týmu, který vlastně za celým tím projektem stojí, a podotýkám, že je to poprvé po několika letech, a je to poprvé, kdy se z slovenského hlavního města, z Bratislavy, účastní některý studentský tým téhleté soutěže. Účast vlastně celého toho týmu se koná pod záštitou pana primátora, o tom tady určitě ještě bude řeč. Jeden z důvodů, proč jsme tady v tomhle krásném a výjimečném prostředí v centru Bratislavy. Já bych předtím, ale než se pustíme do představení toho týmu, tak si dovolím jenom pár slov od zvláštních hostů, které jsme si dneska dovolili pozvat. A samozřejmě nemůžu začít nikým jiným, než je pan profesor Šoš, děkan Strojnické fakulty Slovenské technické univerzity v Bratislavě. Abych ho poprosil. Dovolte mi, aby som teda povedal možno pár slov. Dnes uvádzame tretie dieťa. To prvé dieťa naši študenti chceli ukázať cez AM team, chceli ukázať to, že na Slovensku vieme. Naši študenti sú šikovní a ten prvý tým v roku 2009 chcel ukázať, že automobilový priemysel má svoje postavenie v slovenskom priemysle. Keď vezmete, Slovensko je na prvom mieste v počte vyrobených automobilov na obyvateľa. V minulom roku sme vyrobili viac ako 930 tisíc vozidel a príjmy štátu boli viac ako 41%. To druhé vozidlo, tam si naši študenti dokazovali, že vieme urobiť aj niečo viac ako len postaviť monopost so zážihovým motorom. Postavili monopost s elektromotorom a teda vstupa Green Team nastúpila takisto. A obidva tieto týmy už jeden 4 roky, jeden 3 roky sa zúčastňujú celosvetových súťaží, študentských súťaží a môžem povedať, už doniesli niekoľko cien, ale taká rarita týchto tímov je, že študenti dostali ceny za najlacnejšie postavené vozidlo, za štát, ktorý je najmenší, a za najrýchlejšie postavené vozidlo. No a do tejto mozaiky dnes zaraďujeme tretie. Podľa mňa veľmi, veľmi dôležitý segment, a to je to, že naši študenti vedia robiť aj výskum, majú environmentálne cítenie a teda po dohovore asi spred pol roka, tri štvrte roka so zástupcami Shell sme sa dohodli, že ideme aj do tohto typu súťaže a pokúsime sa postaviť vozidlo, ktoré nám dokáže vytrvalosť. Ľahko je začínať, ťažšie je vydržať, teda chceme ukázať a dokázať naši študenti, že nie je problém z 1-2 roky na súťaže, ale chceme dokázať týmto vozidlom, nech reprezentuje tú našu vytrvalosť. Tú našu vytrvalosť preto, lebo my vieme, že
technici sú pýtaní. Sú pýtaní priemyslom a možno niekedy dvoj, trojnásobok, taký počet, ako my máme absolventov. A ešte jedna vec, toto vozidlo dokazuje, že skutočne študenti dokážu veľmi pekne prepojiť teoretické vedomosti s praktickými skúsenosťami. Toto vozidlo, ako vidíte, celé postavili sami študenti. Sami si ho nakonštruovali, sami si urobili dizajn, sami si ho vyrobili a sami si ho budú aj jazdu. Tak, vážení kolegovia, ja vám prajem, aby toto vozidlo vás prevádzalo dlhé roky, aby tých 3000 km, čo je rekord na 1 liter benzínu, aby prekonala kapitánka a aby prinášalo radosť tak Strojinskej fakulty Slovenskej technickej univerzity v Bratislave, ale aj celému Slovensku v Bratislave. Gratulujem. Děkuji panu profesorovi a teď bych poprosil jenom o krátký vstup pana Lubomíra Andrášiho, ředitele kanceláře primátora, protože, jak už jsem zmínil, tým vlastně bude odjíždět do Rotterdamu na tyto mezinárodní závody pod patronací primátora Bratislava. Ďakujem veľmi pekne, mladí vysokoškoláci, mladí vedci, budúci inžinieri. Dámy a páni, tento projekt je ukážkou toho, ako je možné spojiť súkromný sektor, verejný sektor a vzdelávaciu inštitúciu. Bratislava má asi zo všetkých slovenských miest najväčšiu danosť a ten najväčší dar, že máme najviac vysokoškolských vzdelaných ľudí, že tu máme najväčší mozgový trust mladých ľudí z Slovenska, ale aj iných európskych štátov. Myslím si, že tento projekt je ukážkou toho, čo sa dá dosiahnuť nielen na akademickej pôde, ale čo aj za dobrého chcenia samosprávy podnikateľského sektora môže napomôcť verejným štátnym inštitúciám, pretože ak hovoríme o ekológii, ak hovoríme o zdravom životnom prostredí, tak to sú témy, ktoré musia byť dominantné aj pre slovenskú samosprávu a ktoré musia byť prioritné aj pre slovenskú metropolu. Z týchto dôvodov primátor Milan Vtáčnik prebral záštitu nad týmto projektom. Títo mladí ľudia budú reprezentovať nielen Bratislavu, ale aj samotné Slovensko. A veríme tomu, že keď už možno neskončia na prvom mieste, ak sa tejto sympatickej pretekárke nepodarí docieliť to, že prejde aspoň 3010 km na 1 liter, tak napriek tomu urobia veľmi dobré meno Bratislave, veľmi dobré meno slovenskému školstvu a ukážeme, že to, čo je častokrát veľkou výzvou, tak sa premietlo do praktického projektu. Teda držím vám mene nielen svojom, ale aj primátora Milana Vtáčnika palce a zároveň vyjadrujem presvedčenie, že tento patent alebo tento súťažný stroj možno raz sa premietne aj do praktického života a Bratislava bude mať viac autobusov, viac osobných aut, ktoré budú k životnému prostrediu milšie, úspornejšie a čistejšie. Teda držíme vám spoločne s Bratislavou palce a verím, že prinesiete veľmi úspešné miesto z tohto významného podujatia. Ďakujem vám pekne. Ďakujem panu řediteli a než sa pustíme do vlastního představení, tak poprosím ešte krátký vstup pana Igora Janoka, ktorý je generálnym ředitelem společnosti Shell Slovakia. Takže dobrý deň, ja musím skonštatovať, že pán dekan a pán Andráši povedali takmer všetko. Za seba by som vás len chcel pozdraviť od spoločnosti Shell Slovakia, ktorá umožnila trocha vznik tohto vozidla a umožní aj to, že sa títo študenti budú môcť zúčastniť jednej z našich najprestížnejších akcií, ktorý sa volá Shell Eco Marathon. Možno neviete, ale zvyčajne sa tam zorganizuje, teda zúčastňuje cez 20 tímov, v tomto roku to bude približne 200 tímov z 29 krajín sveta. A my sme naozaj strašne radi, že tentokrát je to prvé vozidlo zo Slovenska, ktoré bude reprezentovať Bratislavu, Slovensko, možno aj slovenský Shell. Pán dekan hovoril o tom, že na Slovensku sa vyrobí najviac aut na hlavu na svete a my by sme boli strašne radi, aby toto auto bolo takým kváskom toho, aby jedného dňa sa na Slovensku aj vyvinulo najviac aut na hlavu. Takže ja už sa veľmi teším na to auto, ako bude vyzerať, ako bude chodiť a želám vám veľmi veľa úspechov v Rotterdame. Ďakujem. Dostávame k tomu hlavnímu, proč sme tady.
A já teď poprosím se ke mně, aby za mnou přišla Beata Fuchsová, která je vedoucím týmu, Tomáš Milesich, který je vlastně členem týmu, a Daniela Velnicová, která bude hlavní řidičkou tohohle úžasného vozítka. A já si myslím, že my si můžu poprosit a vykopnout to na začátek. Poprosím vás, zkuste představit, o čem celý ten váš projekt je, jak vznikl, kolik lidí se na něm, kolik studentů se na něm účastní, a cokoliv samozřejmě, co s tím vývojem tohle úžasného OTE souvisí. Dobrý den, srdečně vás tu vítám. Já bych se chtěla na úvod poděkovat jméně celého týmu za to, že jste přijali naše pozvání a přišli jste sem. A dovolte nám, aby jsme vám přiblížili tento náš projekt a tým. Náš tým vznikl v oktobri minulého roka. V týme je 12 študentov, ktorí navštevujú Strojnickú fakultu Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Sú to študenti z inžinierského, bakalárskeho a aj doktorandského štúdia. Začiatky našeho týmu boli čisto iba teoretické, keďže na túto súťaž sme na začiatku museli odoslať určité materiály, na základe ktorých sme boli vybratí do ďalšieho kola. A potom sme sa už vo februári pustili do stavania tohto vozidla, o ktorom vám viacej povie Tomáš Milesich. Kapitán. Dobrý deň, srdečne vás tu vítam. Ja by som sa chcela na úvod poďakovať mene celého týmu za to, že ste prijali naše pozvanie a prišli ste sem. A dovolte nám, aby sme vám približili tento náš projekt a tým. Náš tým vznikol v oktobri minulého roka. V týme je 12 študentov, ktorí navštevujú Strojnickú fakultu Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Sú to študenti z inžinierského, bakalárskeho a aj doktorandského štúdia. Začiatky našeho týmu boli čisto iba teoretické, keďže na túto súťaž sme na začiatku museli odoslať určité materiály, na základe ktorých sme boli vybratí do ďalšieho kola. A potom sme sa už vo februári pustili do stavania tohto vozidla, o ktorom vám viacej povie Tomáš Milesich, vicekapitán. Takže toto je naše autíčko. Má koncepciu trojkolesového vozidla. Vpredu sú dve kolesa, na riadenie vzadu iba jedno, aby sme nemuseli riešiť nejaký diferenciál. Poháňané je práve to zadné koleso našim motorom z Hondy, ktorý má výkon 1,5 Nm, krútiací moment. Toto sú jeho parametre v základe. Pracujeme na tom, aby sa vylepšili. Rám je pozváraný z hliníkových trubiek kvôli hmotnosti, pretože chceme čo najviac znížiť jazdné odpory. A v každom tom jazdnom odpore nám vystupuje tá hmotnosť, takže čím bude nižšia, tým bude nižšie tie jazdné odpory. Karoséria zase kvôli hmotnosti je z uhlíkových vlákien. Z uhlíkových vlákien preto, aby bola trošku aj pevnejšia, aby sa nám to nekrútilo, keď nám na to bude fúkať vietor. Hnací mechanizmus je riešený cez planetový prevod. Ďalší planetový prevod je v zadnom náboji kolesa kvôli vysokému prevodu, pretože otáčky motora sú dosť vysoké. Ohľadom tých otáčok motora, no, máme spravený model virtuálny toho motora. Chceme nájsť najprv teoreticky, kde je optimálna spotreba, a keď už s tým budeme vedieť jazdiť, tak to aj pomeráme. Dovolte mi, aby som sa na záver poďakovala v mene celého týmu spoločnosti Shell, ktorá nám vlastne umožnila to, že sa môžeme zúčastniť na tejto súťaži. Ďalej by som sa chcela poďakovať všetkým sponzorom, ktorí nám pomohli už či už materiálne alebo finančne. Ďalej fakulte a dekanovi za to, že nám pomohli materiálne a odbornú pomoc nám dali. A chcela by som sa tiež poďakovať našemu pánovi docentovi Magdolenovi, ktorý stál pri vzniku tohto týmu. A v neposlednom rade by som sa chcela v mene všetkých druhákov v týme poďakovať všetkým našim doktorantom, ktorí nás veľa naučili a dali našemu štúdiu na tejto fakulte úplne iný rozmer, ktorý vlastne sme si mohli vyskúšať celú teóriu aj v praxi. Ďakujeme. Tak já myslím, že teď můžeme přistoupit k tomu momentu, aby jsme ukázali, jak to auto vypadá. Takže já poprosím všechny členy týmu, určitě jste to nacvičovali. Pojďme
společně, já to asi možná, můžeme to odpočítat. Tak, pojďme na to. 3, 2, 1, teď! Tak, tady vidíte auto FME Racing týmu, které přibližně za 14 dní odjede do Rotterdamu. Já možná ještě jenom, zatímco se nachystá ještě plachta na focení, tak možná zmíním ještě jednu důležitou věc, že v rámci ekomaratonu soutěží dvě kategorie vozidel. Tohle to je vozidlo z kategorie prototypů. To jsou auta, které jsou schopné dosahovat těch maximálních extrémních výsledků u spalovacího motoru někde na úrovni 3 000 až 4 000 km na jeden litr paliva. Druhá kategorie, která tady není zastoupená, jsou urban koncepty. To jsou vozidla, které mají 4 kola, jsou výrazně těžší, připomínají už v podstatě klasické auta, které vidíte dneska na cestách. A ty samozřejmě díky váze konstrukci, tak vlastně tam ta spotřeba rekordní se pohybuje někde kolem 500 až 800 km na jeden litr paliva. A já věřím, že po tomhleto momentu, kdy vlastně vidíte, jak ta autíčka vypadá, určitě ho, věřím, budeme schopni otevřít a ukázat, jak vypadá vevnitř. Vidíte, že je to, že poznáte, že je to kombinace nebo něco mezi autem a bicyklem, protože je tam spousta komponentů. Nicméně samozřejmě ta technologie, která zatím je, tak věřím, že studentům pomůže dosáhnout výborného výsledku ve srovnání samozřejmě s dalšími fakultami, jak bylo zmíněno. Tím vrcholem bude od 16. do 19. května závody v Rotterdamu a určitě my budeme posílat pravidelné, budeme informovat pravidelně o tom, jak se týmu daří, takže věřím, že pokud budete mít zájem, tak o tom, jak se týmu daří, budete mít šanci se dozvědět. Tak. Já si myslím, že by to by asi v tuhletu chvíli stačilo. Já teda ještě jednou za sebe, protože já jsem jedním z lidí, kteří se na organizaci celých těch závodů vlastně už po 7 let podílí, takže já vám chci popřát hodně štěstí. Věřím, že uděláte nějaký zajímavý výsledek poprvé a samozřejmě je to pro všechny týmy, které se té soutěže účastní, jak už bylo zmíněno, z celé Evropy. Pokud tam někdo jede poprvé, asi se nedá čekat nějaký zásadní velký rekord nebo porážka týmu, kteří té soutěže se účastní třeba 10 let, ale díky tomu úsilí, které jste do toho vrazili, tak já věřím, že ten výsledek určitě bude stát za to a pak už to bude jenom nahoru. Takže ještě jednou přeji moc štěstí a já myslím, že si zaslouží ještě jeden veliký potlesk.